A prečo by sme ho mali ľutovať? Tak nech ma prúsa, nech ho pošlo nás do Bratislavy. No. Alebo si do neho fakt buchnutá? Nie, nie som. Len si myslím, že to, čo sme mu chceli urobiť, je veľmi nespravodlivé. Jasné, lebo on k nám spravodlivý je. No tak ma počúvaj. Môj otec a Jerguš spôsobili, že tu stvrdne natrvalo. Ak by sa o ňom ešte písalo v novinách, že to tu nezvláda, tak by ho možno aj vyrazili. Určite by ho vyrazili. A čo ak by to ustál? Potom by bol na nás 5-násobne naštvaný a to naozaj nepotrebujeme. Dobre, vieš čo? Evidentne sa v ňom vyznáš lepšie ako my ostatní. Keď ti hovorím, že s ním nič nemám, tak nemám. Dobre, veď sa upokoj. Aj ty sa upokoj. Ja som pokojný. A radšej mi oprav Barboru. No, čo sa týka Barbory, nemám pre teba dobré správy. Už sa nedá zachrániť. Čo, veď si hovoril? Áno, hovoril som, ale musela by si kúpiť úplne všetko. To už je lepšie zaniesť do šrotu a kúpiť si novú. Prepáč, ale povedal si to tak, ako keby mi umrel člen rodiny. Páni. Dobre, teda, tak predtým, ako vystavíme úmrtný list, musíme previesť súdnu pitvu. Želáte si ju pochovať v truhle alebo spopolniť? Viete čo, ja by som... Prepáč. Áno. Čau, čajočka. Pôjdeme spolu na Mikitovú svadbu. Oh, to je ale romantické pozvanie. Dobre vie, že musím ísť so svojím akože frajerom. Dobre, ako myslíš. Ale popýtaj sa toho svojho frajera, že ako je na tom s tancom. Lebo keď som ho videl naposledy tancovať, tak som mal chuť privolať k nemu záchranku. Však to vyzeralo, ako by dostal epileptický záchvat. Strč sa. Čau. Á. Sergej? Mhm. Mm. Závidí ti tvoju svadobnú partnerku. Vlastne, ja som sa ťa ešte ani neopýtala, či pôjdeme spolu. Ja s tým počítam. Dobre. A ešte sa smial, že nevieš tancovať. To je blbosť. Ja tancujem dobre? Naozaj.